Pozrieme sa, kde bývajú české deti. Hokej? Áno, v Michalovce máme aj my hokej. Múzeum. Máme aj my múzeum. Máme aj my múzeum v Michalovciach. Výborne, knihovná je knižnica, správne. Máme aj my a detský klub tuto však, kone. Ešte stále je to hra z Nevín. Autá križovatky. Aj my máme však veľké križovatky. A prečo je tam dlho križovatky sledujú? Čo bude? Okay.
sa páčilo. Aby sme to tým našim deťom, kamarátom do mostu poslali. Kde bývajú naši kamaráti? A kde sa ten most nachádza? V Česku alebo v Čechách, áno, v Českej republike. Všetko oni počujú, to, čo vy teraz hovoríte. Tak, Martin, tebe sa čo páčilo najviac? Tebe sa páčili bytovky. To, čo ste videli, Lukáško, tebe sa čo páčilo? Čo sa Peťovi páčilo najviac? Pečko. Mne sa páčilo tie preteky s autami. Preteky, autodrom, áno? Leo, tebe sa čo páčilo? Futbal. Futbal, že majú futbalový štadión. Máme aj my futbalový štadión. Leo, máme aj my? Máme. Nelka, tebe sa čo páčilo? Plaváreň, akú majú krásnu, veľkú, však? Tobias, tebe sa... Tobogány. Miško. Autička sa ti páčili. Čo sa páčilo Láskovi? Tiež tá plaváreň. Plaváreň sa ti páčila, Samko. Autička, či majú tam také pretekárske však, preteky na autách. Viktorka, tebe sa čo páčilo? Plaváreň. David? Mňa hrad. Hrad Hnevín. Tak, máme tu blízko nejaký hrad my? Áno. Viniansky hrad. Emka, tebe sa čo páčilo? Plaváreň. Samko, hokejový štadión. Aj my hráme hokej, my sme hokejová škola však. A ty si hokejista. Tak, Filip. Plaváreň. Hokej. Tebe hokejový štadión, hokej. Čo sa tebe páči? Múzeum. Adamkovi sa páči múzeum. Nikolka? Kone, samozrejme. Čo sa... Autá Danielovi a? Hokej. Paťo? Tobogany. Tobogany.